Mesto Topolčany píše svoju históriu už 790 rokov. Za najstarší miestopisný prameň z obdobia stredovekých Topolčian možno považovať pomerne podrobné hranice Topolčianskeho panstva v donačnej listine Belu IV. V roku 1235. Kráľ daroval Dionýzovi mesto s presne vymedzeným extravilánom. Zo všetkých dostupných historických katastrálnych materiálov sa od polovice 13. storočia až do roku 1895 takmer vôbec nezmenila. Mesto Topolčany prešlo za celé svoje dejiny rôznymi historickými, spoločenskými, politickými i kultúrnymi zmenami. Topolčany na prahu 20. storočia napriek mnohým nedostatkom mali svoju neopakovateľnú atmosféru. Centrom bolo námestie s hotelom Koruna. Konali sa tu známe topolčianske dobytčie jarmoky. V druhej polovici 19. storočia významne ovplyvnila vývoj mesta bohatá bankárska rodina Štumerovcov. Patril jej kaštieľ v Továrnikoch. Zaslúžili sa o rozvoj poľnohospodárstva, cukrovarníctva, vybudovali siráreň, viaceré továrne, tehelňu, parnú pílu a parketáreň. Neskôr to bol závod Mier, v súčasnosti Dekodom. Postavili nemocnicu, ktorá Topolčancom slúži dodnes, zaslúžili sa o výstavbu štátnej mešťanskej školy, teraz je to základná škola na ulici Holého. Patrične hrdí na svoju prezývku sú obyvatelia Topolčian. Príbeh hovorí o tom, že gazdovia, ktorí potrebovali prekladať vrecia s tovarom, žochy, z voza na voz, si na túto prácu najímali pomocníkov. Tí sedávali opretí o budovy a na podrážkach mali napísané ceny, za ktoré robili. Svoju prezývku žochári dostali podľa žochov. Žochárovi postavili na námestí, kde bývali jarmoky, aj sochu. Súčasnou dominantou námestia Milana Rastislava Štefánika je secesná budova radnice zo začiatku 20. storočia. V centre stojí rímsko-katolícky kostol, chrám Nanebovzatia Panny Márie. Najstaršia písomná zmienka o kostole je z 13. storočia. Kostol však v 18. storočí vyhorel a súčasnú podobu neskoro barokového diela nadobudol v roku 1802. V severnej časti námestia stával hotel Koruna, ktorý bol postavený koncom 18. storočia, ale v polovici 70. rokov ho vtedajší mocipáni dali zbúrať. Hotel je možné vidieť vo filme Dáma, ktorý sa v Topolčanoch natáčal v roku 1967. Je krásna, ale neprístupná. Neodchádzajte. Jadro námestia tvoria historické sochy, studňa, fara, spomínaná radnica a v blízkosti je kaplnka Panny Márie Karmelskej. V Topolčanoch bola silno zastúpená židovská komunita, preto bola súčasťou mesta i synagóga, či židovské kúpele. Tieto budovy sa nezachovali, zostal iba židovský cintorín. Mnohé robotnícke budovy a pamiatky si možno v meste pozrieť aj dnes. Okrem už spomínaných je to aj robotnícky dom, budova súdu, v ktorej sídli Tríbeťské múzeum, Kalvária a ďalšie. Za relaxom sa v meste a okolí možno vybrať na kúpalisko, krytú plaváreň, do mestského parku či parku športovcov, k amfiteátru a oddychovej zóne Margarétka, zabicyklovať si po novej cyklotrase, navštíviť ranč pod Babicou, kde si možno uloviť rybu, zajazdiť na koni i pozrieť minizoo. A samozrejme je tu tiež rekreačné stredisko Duchonka.